a pôsobí na mňa aj teraz. A teda nevedela som najprv, čo sa deje. A moji rodinní príslušníci na čele s mojím mužom to museli proste so mnou prežiť. Že čo mi je. Tak som sa proste pomodlila, že dobre, čo sa deje. A potom sa mi to celé zjavilo, že čo sa deje. No a dnes v nedeľu Ježiš stal z mŕtvych. Takisto sa s ním vrátila nádej. Nádej pre nás všetkých. Nebyť odtrhnutý od Boha, navrátiť sa k Bohu. Nevymýšľať si nejaké iné falošné zmysly života. Nebyť odtrhnutý od samého seba, od svojho vnútra. Tam, kde Duch Svätý sa nám prihovára. To je to svedomie, ten vnútorný pocit, ktorý nás vie viesť. A nebyť odtrhnutý od seba navzájom, jeden od druhého, lebo my sme tu jeden celok. My všetci sme Božie stvorenstvo a patríme jeden druhému. To, čo sa deje jednému na jednom konci sveta, cítime aj my, aj keď sa to snažíme všemožne potlačiť rôznymi materiálnymi statkami, snažiť sa byť intelektuálny, potom na druhej strane sa snažíme potom s tým bojovať a protestovať proti tomu, lenže to vytvára len ďalší, presne ten negatívny náboj, ktorý nám všetkým ubližuje zároveň naďalej. Takže modlila som sa za to, aby som mala dobrú tému a aby som vám vedela niečo zdeliť. A dostala som toto. Katastrofálne pocity od piatku. Naozaj to bolo temno. No že nič. Vlastne to bol ten nihilizmus, o ktorom som hovorila už v predchádzajúcich videách. Že ak by bol niekto naozaj neveriaci, tak je nihilista, lebo nič to neznamená nič. Smrť neznamená nič. Narodenie neznamená nič, proste nič. A normálne dneska, nedeľa prišlo po obede a prišlo uvoľnenie, výdych a zrazu sa normálne vrátila sa mi nádej, radosť, láska. Boh je topka. Odporúčam 10 z 10 ľudí, ktorí veria, odporúčajú Boha. Takže čaute.